Dobrý deň. Dnes budeme hovoriť o tom, ako tá história Slovenska vyzerala v tých prvých svojich desaťročiach, ako ju zaznamenali historickí spravodajcovia, ktorých máme k dispozícii. No a myslím si, že bude to opäť trošku zaujímavá časť histórie, ktorá nás vyvedie z takých tradičných predstav o holubičej povahe Slovanov ktorú zakotvili v názoroch vzdelancov aj všeobecných názoroch sveta vlastne slovenský a vlastne slovenskí a slovanskí romantici 19. storočia pod vplyvom Herdera. No ide o to, že hovorili sme na začiatku, že to slovanstvo bolo v podstate možno niekoľko sto, niekoľko tisíc dobre ozbrojených dobre vycvičených mužov, ktorí vytvárali vlastne bojové vojenské spoločenstvo, ktoré malo svoje osobité meno a ktorí vošli teda do interakcie, do zmluvného vzťahu s úsadlým obyvateľstvom, ktorými nadviazali v podstate zmluvu o tom, ako prežiť v časoch, keď sa im nedarí. Teraz, kedy sa vlastne toto spoločenstvo a za akých okolností poprvý raz objavuje v prameňoch? všeobecne, povedzme, odčiať Šafárika a Níderleho sa ukotvilo, že je to s časom nástupu k vláde Cisára Justiniana, to znamená okolo roku 527. O mnoho konkrétnejšie je však hovoriť, že sa objavili títo slovania pod svojim vlastným menom v diele o vojne Godskej od Prokopia z Cezarej, ktorý v zásade zapísal tú poslednú fázu gotských vojen, ako ich poznáme vlastne z neskorých zo sklonku rímskej ríše, z neskorých rímskych čias. V našom prípade ide o vojnu, ktorú medzi sebou viedli Ostrogoti, no a rímske vojska justiniánove zväčša pod velením slávneho veliteľa Belizara. No a tu je vlastne aj ten krstný list Slovanov, ktorý sa niekedy v tomto období, teda okolo roku 530, objavujú v kontekste spolu s Antami a spolu s Hunmi ako jazdci, ktorí majú ísť na pomoc rímským vojskám do Severnej Itálii a tam sa majú zúčastniť vlastne vojny proti Totilovi, aktuálnemu, teda gotskému kráľovi alebo Ostrogockému kráľovi v Itálii. Čo je však veľmi zaujímavé, títo naši Slovania tu vystupujú ako jazdci, to znamená ako vojenská jazdecká družina. Tiež je zaujímavé, že je tam zmienené číslo 1500. 1500 si musíme uvedomiť, že 1500 jazdcov je na ten čas relatívne naozaj veľmi veľká a veľmi taká potenciálne úspešná alebo potenciálne užitočná, to je lepšie slovo, sila, ktorá môže zasiahnuť teda v, tejto, v tejto časti sveta. Čo je veľmi zaujímavé, vidíme, že Slovania vystupujú ako spojenci Rímanov, teda... Bizancie. To všetko sa za chvíľočku zmení, ale teraz musíme sa dostať k tomu, ako sa všetko vlastne toto mohlo udiať. Vidíme, že Rímania už používajú Slovanov ako hotovú silu, ako niečo, čo je k dispozícii. A my vieme, že potom, keď sa vlastne zapojili, nezapojili do tých operácií v Severnej Itálii, tak tí Slovania, Huni a Anti sa vrátili na Severný breh Dunaja, kde aj žili. To je veľmi podstatná informácia, ktorá nám pripomína, áno, tam tie sídla Slovanov na začiatku 6. storočia sú. Čo je veľmi podstatné, je to, že tam sa tiež nachádza, ako sme minule hovorili, kráľovstvo gepidov. Kráľovstvo gepidov je vlastne dominantná sila na sever od Dunaja, stredného a dolného, približne od poslednej tretiny 5. storočia do poslednej tretiny 6. storočia. Títo gepidi vystupujú formálne ako federáti teda spojenci rímskej teda byzantskej ríše. Táto politika rímskej ríše voči federátom za Dunajom, to je niečo, čo veľmi tradične poznáme aj z predchádzajúceho historického obdobia a čo dokonca sledujeme aj v súčasnej dobe, ale tieto aktualizácie v tejto chvíli nebudem rozvíjať. Ide o to, že Rímska ríša si týchto federátov udržiava s tým odstupom a optimálne je to pre ňu vtedy, keď má tam niekoľko týchto federátov, medzi ktorými je navzájom latentný alebo otvorený konflikt. To znamená staré rímske DVD et impera. To znamená rozdelujú a páno Máme tam svojich federátov, ale zároveň chceme, aby nám oni dali pokoj a vzájomne sa nevražili. Hej. No. Toto všetko my potrebujeme dostať do kontextu s inými federátmi, ktorí tam sedeli trošku ďalej, na západ, od gepidov a slovanov, a to sú vlastne Heruli. Títo začias Justiniana boli porazení od Longobardov, ktorých tento Justinian vlastne tam pozval. Na čo pozval Justinian Longobardov? Justinian Longobardov pozval práve preto, aby sa dostali do toho zmieneného napätia, aby vytvoril teda napätie medzi gepidmi, ktorí bývali približne na území dnešnej dácie, samozrejme aj s Slovanmi. No a potom medzi vlastnými Longobardmi, ktorí bývali viac na západ, približne na tom území z dnešnej, dnešnej západnej časti Maďarska, teda bývalej rímskej panóny v južnej Morave a povedzme juhozápadnom Slovensku. Toto napätie bolo veľmi užitočné pre Justiniana, ale čo je veľmi zaujímavé, je to, že zároveň prebiehajú godské vojny, ale zároveň prebieha to, čo je pre Justiniana to najdôležitejšie. To znamená, to, tá naozaj veľká politika Justinianovská je obrátená voči Perskej ríši, Novoperskej ríši, ktorá je jeho reálnym protivníkom. No a tu v tejto geopolitickej situácii zrazu vidíme, že na jednej strane Justinian vyprázdňuje pozície na Severnom Dunaji, teda na Dolnom Dunaji, kde necháva postaviť veľmi náročný systém obraných pevností, o ktorých si myslí, že môžu zabezpečiť túto severnú hranicu Rímskej ríše. No ale zároveň všetku energiu vrhá do toho sporu vlastne s Perskou ríšou. V tejto konštelácii politických síl sa nám zrazu tí Slovania objavujú ako tí, ktorých sú použiteľní gepidmi práve proti tomu, čo ten Justinian vlastne spáchal. To znamená, že tých Longobardov pozval do tohto, na toto územie Panónie. Aby som to zjednodušil, GPD ako federáti nemôžu bojovať otvorenú vojnu s svojimi oficiálnymi spojencami, ale Slovania, ktorí sú do určitej miery spojencami, ale aj produktom týchto gpd títo tí to môžu robiť. To znamená, to je iný politický subjekt. A takže v momente, keď prichádza k takejto nepredvídanej, teda nepredvídanej, predvídateľnej situácii, využívajú gpd tzv. zástupnú alebo hybridnú vojnu, by sme povedali v modernom termíne, a týchto Slovanov posielajú tradičnými rímskymi cestami penetrovať vojensky, ohrozovať vlastne staré rímske provincie, ako je najmä teda Trácia. No a tu sme pri jadre veci. Slovania sa totiž ukážu v tejto prvej fáze penetrovania na Balkánsky polostrov ako veľmi úspešný. Je tu aj otázka, sú spojencami v tejto chvíli Gotov, ostrogotov alebo nie sú ostrogotov. Historiografia nedokázala na túto vec jednoznačne odpovedať. Vieme len to, že okolo, 500, okolo roku, približne medzi rokmi 540 a 550, slovania v sérii vynikajúcich výprav dokážu veľmi hlboko postúpiť do prostredia, teda Byzanskej ríše a tam počas takých by som povedal trochu partizánskych trochu otvorených vojen a bitiek získa teda ohromujúcu koris, pričom sa im podarí zabiť aj veliteľov, pričom ako som hneď na začiatku naznačil, správajú sa dosť brutálne, to znamená máme tam svedectva o tom, ako si vyrezávajú z veliteľov ich protivníkov, z ich kože teda opasky, máme informácie o tom, ako zapaľujú celé e, neužitočných zajacov, ktorých nesú alebo vezú so sebou. Máme správy o tom, ako Starú rímskú cestu e, lemujú stovkami e, nakôl napichnutých zajacov, ktorí sú pre nich neužitoční. A samozrejme, vrácajú sa domov ako ako výťazí. No, pri tomto slove výťazí by som sa ale chcel trošku ešte viacej e, zdržať. Ide o to, že my toto slovo poznáme dnes z takej hokejovej hantýrky, alebo fotbalovej, športovej hantýrky. Výťaz je ten, ktorý stojí na tom stupni výťazov. Ono ale pôvodne e, to slovo znamenalo ten, ktorý je e, a má podiel na vojnovej koristi. To znamená, to nie je každý z toho vojenského sprievodu, z toho voja. Hej. To nie je každý vojak. Víťaz je ten, ktorý má právo na byť účastný na delbe koristi. No a samozrejme, my vieme teraz veľmi jednoznačne, že uh, správa o tej demokracii u Slovanov, u Prokopia, ale správa o vojenských ťaženiach, ktoré sú úspešné a vedené výsostne s Slovanmi s tichou podporou Gepidov proti Romajom, teda Byzantíncom, východným Rímanom, je v prísnej kontradikcii voči tej demokratickej správe, ako oni majú žiť v tých svojich domovoch za tým Dunajom. Totiž každá vojenská organizácia je, už sme to naznačili, hierarchická. Vojenská organizácia nemôže nemať svojho veliteľa, takže každý voj má svojho vojvodu. Vojvoda musí byť ale koordinovaný istou vyššou silou, to znamená centrálnou silou. Vždy musí existovať rozkaz, ktorý prichádza z určitého miesta. A tu sme vlastne pri, znovu pri tej štruktúre vojenskej Slovanov. A myšlienka o tom, že Slovania nemajú svojich kráľov, tu naráža na historickú realitu, že musia mať. Musia mať svoju centrálnu vládu. a Budeme o tom hovoriť v prípade sama, my vieme, že Slovania si ho vyvolili za svojho kráľa. To znamená, máme aj techniku, ako to medzi nimi bežalo. Teda na jednej strane áno, môže to byť ad hoc e, situácia samo a na druhej strane, e, v čo ja nakoniec naozaj pevne verím, máme tu aj dynastiu, ktorá ozaj zabezpečuje trvanie toho spoločenstva e, a jeho väčšnosť. To znamená nielen minulosť, ale jeho väčšnosť. Takže v tejto chvíli sa zrazu dozvedáme, že v tom roku, okolo roku 540-550 v sérii výprav vojenských Slovania vlastne sa ukazujú v tomuto svetu v plnej svojej teda kráse, brutálnosti ako taký barbarský kmeň, ako istá kontinuita tej godskej hrozby, ktorú rímsky, východorímsky svet vlastne poznával aj predtým. Toto ale nie je dobrá správa pre Justiniana, pretože on to musí nejako celé ako vyriešiť. No a nielen pre Justiniana, ale aj pre jeho následníkov, ktorí prichádzajú po ňom. No a jeden z nich, Cisár Tiberius, to rieši následovne. Podľa opäť starého dobrého pravidla, kde sa dvaja bijú, tretí zvýťazí, to znamená poštve proti sebe Longobardov a Gepidov, no ale pozve na druhej strane tretiu silu, ktorou sú Avary. O tomto budeme hovoriť ale ešte neskôr, lebo ja by som ešte predtým, než sa k tomuto dostaneme, veľmi rád sa zmienil o ide takej inej v známej historke. Totiž veľa sa v historiografii uh, uh, hovorí a zmieňuje o úlohe uh, následníka, uh, legitímneho následníka na Longobarský trón Hildigisa Ildigisa. Hej. Hildigis Ildigis je v podstate mužom, ktorý po smrti svojho otca má legitímny nárok na trón v na Longobardskom kráľovstve, ktoré ešte stále v Panóni, ale to je mu uzurpované. Následne on utečie logicky kaminám ku Gepidom. Gepidi, ale aby sa nedostali do vojnového konfliktu s Longobardmi, lebo to je pre nich to najhoršie, čo môže byť, tak čo spravia? Nechajú Ildigisa tradične u tej svojej substitučnej armády u Slovanov. A ten Hildigis, Hildigis opäť veľmi zaujímavým spôsobom vstupuje na scénu dejín a čo je pre nás a pre slovenské dejiny ozaj také výnimočné, opäť sa zapája do zápasov v tej gotskej vojne. Tentokrát, ako sme si povedali, na strane teda, Ostrogotov. A, ale o čom sme informovaní, opäť od Prokopia, on tam prichádza s vojskom, ktoré má 6 tisíc e, ľudí, 6 tisíc jazdcov. Opäť veľmi dôležitá informácia. Toto je vojsko, ktoré by mohlo stačiť aj na dobitie Ríma. Odoaker nedisponoval väčším vojskom. 6 tisíc dobre organizovaných mužov, ale znamená tiež celé zázemie ďalších, ktorí s nimi musia spolupracovať. To znamená, my si musíme predstaviť v jednej chvíli ohromne dobre organizované vojsko s celým logistickým a, a, a takým potravinovým zázemím. To je niečo, čo odčias Rímanov, nebolo veľmi akože zvykom. A veľmi zaujímavé na tej situácii, keď sa k Rímanom znovu vraciame, že ten Hildigis, Hildigis, sa vlastne opäť dostáva do priestoru, teda Severnej Itálie po tých starých rímskych cestách. Smer teda povedzme dnešná Ljubljana alebo dnešné, dnešné, dnešný Ptuj, Potavio vtedajšie a Friúlia, teda poťažné Severná Itália s Aquileom, Gradom a Benátkami. Osud tohto ad hoc vybraného hredinu z kráľovskej dynastie Longobardov bol spečatený vo chvíli, keď sa Goti a teda Gepidil a Longobardi opäť dokázali dohodnúť na spôsobe mieru. No a on ako človek z kráľskej krvi potom hľadal útočisko v Byzantskej ríši, teda v východoch Rímskej ríši, ale tam bol teda neúspešný. No a stopy po ňom končia. To všetko ja som povedal kvôli tomu, aby sme si uvedomili úlohu vodcu v tom spoločenstve, úlohu riadiaceho článku číslo 1. Keď hovoríme o neexistujúcej dynastii Slovanov, keď hovoríme o tom, že pravdepodobne bola, o tom, že bola derivovaná od Amalovcov, to znamená od gockej vládnej dynastie, tu vidíme klasický alebo krásny príklad ešte pred samom, ako sa v zásade dá takýto vodca implementovať do toho spoločenstva. Hildigis Hildiges nebol malý človek, nebol slabý človek. A on bol veľkým vojvodcom. A keď zvládol 6000 vojakov, to je ohromná záležitosť vtedajšieho sveta. Takže toto je prípad Hildigis, Hildigis, ktorý som chcel zmieniť. No a teraz sa dostávam späť cez túto digresiu k téme pozvania avarov. My vieme, že Byzancia v podstate ovládala Čierne more a veľmi úzko spolupracovala s aktuálnymi vtedajšími politickými subjektami, ktoré, ju, ktoré na sever od Čierneho bora teda bývali. Obyčajne to boli nomádske spoločenstva a cez tieto nomádske spoločenstvá vlastne dochádzala do kontaktu s veľkou, teda tradične od staroveku známou, horvávnou cestou. Táto vzájomná väzba na priestor politických subjektov, obyčajne nomáckých politických subjektov nad Čiernym morom, tiež znamenalo, že, znamenala, že Byzantíncom neboli neznáme aktuálne, nebolo neznáme aktuálne rozloženie politických síl v tomto priestore. To znamená, proti hrozbe Slovanov a Gepidov ako ich tichých spojencov a ich invazívnej politike smerom teda do severných území Byzantskej ríše, pozýva ako tretiu silu nomádov, ktorí získajú meno avari. Volajú ich tiež huni, lebo to je tak u vzdelancov v starovekom a aj v starovekom svete sa používali pravidelne staré a dobré mená Bona et Antiqua Nomina. To znamená, ak ste tieto mená vedeli a vedeli ste ich použiť, boli ste dobrý vzdelanec. To znamená, avary boli akoby znovu hunmi, no ale títo avary, čo je veľmi zaujímavé, postupne, ako sa dostávali do toho orbitu byzantského na ten dolný, stredný Dunaj, tak museli po tej svojej ceste vyvrátiť aj kmeň Antov. O tom som ešte veľa nehovoril doteraz. My vieme, že Anti podľa všetkého, ako to opäť ten náš spravodajca Prokopius presne poznamenáva, oni podľa všetkého používali ten istý jazyk, ako používali aj slovene. A to vlastne na to upozorňuje aj Jordanes. Ale majú iné mená. A tu je veľmi dôležité si uvedomiť, aké podstatné, je si zhodnotiť váhu toho, že rozprávame povedzme rovnakým jazykom, kultúru máme podobnú, ale mená máme rozličné. To znamená, tieto mená sú to, čo oddeluje vlastne tie spoločenstvá od seba. Pozrite sa, dnešní Srbi a Chorváti hovoria takmer identickým jazykom, že? Ale... Okrem iných dôležitých kultúrnych oteňov, ako používanie cyriliky na strane srbskej a používanie latinky na chorvátskej strane, pravoslavné náboženstvo u Srbov, katolické u Chorvatov, to najdôležitejšie zo všetkého je meno. Hej? To je to meno, ktoré ich ako navzájom od seba oddeluje. To je, ten, to je tá vlajka, pod ktorú sa združujú. A takto je to aj v prípade Antov a Slovanov. Anti a Slovania, ako sme videli na začiatku dejín, bojujú spolu e, na tom e, ostroholskom talianskom fronte. E, ale, čo je zaujímavé, e, my poznáme aj konfrontačné vzťahy medzi Antami a Slovanmi. No ale čo je najdôležitejšie, v momente, keď sa nám sem dostávajú e, avary, tak Anti sú prví e, na ceste ktorých musia poraziť. A my vieme, že týchto Antov poprvýkrát porazil vlastne už Hermanrych Godsky, Godsky král, ktorý ale nezničil ich kompletne. To znamená, oni nezmizli ako iné kmene a ešte sa obnovili znovu a zastali si ten svoj priestor, povedzme priestor okolo dolného toku rieky Dnester a ďalej teda na východ až k Donu. Hej? No ale to je aj tento Dnester je aj hranica medzi Slovanmi a e, Antami. A čo je ešte strašne zaujímavé je aj to, že keď tí avary na čele s Kaganom Bajanom teda prišli, tak sa situácia vyvinula až do tej miery pre tých Antov e, nepríjemne, že oni zmizli po tomto ataku. Ďalej už o Antoch história nepíše. Čo je veľmi zaujímavé, na rozdiel od Slovanov, ktorí takisto s gotmi, teda gepidmi, utrpeli v konečnom dôsledku porážku od avarov. E, pričom však treba povedať, že v tej istej chvíli prebiehala aj paralelná vojna gepidov s Longobardmi, ktorú vyhrali zase Longobardi. Aby som celú túto situáciu zjednodušil maximálne, ako sa dá, musím povedať, že Uh, ústredná sila vtedajšieho sveta, to znamená Cisár Tiberius a Spol, uh, vlastne vyprovokovali lokálny miestny konflikt medzi svojimi federátmi, Longobardmi a Gepidmi a zároveň si zavolali tretiu silu Avarov, uh, ktorí rozvrátili najprv Antov, potom Gepidov a podrobili si aj Slovanov. Longobardi pre istotu v tom istom období, to znamená približne po 40 rokoch, od vtedy, keď obsadili panóniu, odchádzajú do znívočenej, uh, vojnou znivočenej, gotskou vojnou znivočenej Severnej Itálii a tam vytvárajú svoje Longobardské kráľovstvo, ktoré potom má pretrvať ešte ďalšie storočia a vyvráti ho až Karol Veľký uh, v poslednej tretine v 8. storočia, ale to už je vlastne ďalšia kapitola. My sa potrebujeme vrátiť teraz späť k dolnému strednému Dunaju. K situácii, ktorá aktuálne nastala tým, že Kagan Bajan a jeho ľudia rozvrátili Gepické kráľovstvo. Pavol Diakon o osude Gepidov povie, no mnohých si tí avary podrobili, mnohí zutekali, hej, no a zmizli v konečnom dôsledku. Meno Gepit od tejto chvíle vlastne sa z dejín vytráca. To je ohromne zaujímavá situácia. Tí, ktorí dominovali vlastne strednému dolnému Dunaju ako dominantná sila po 100 rokoch v zásade úplne zmiznú. Tu opäť vidíme takú zaujímavú a veľmi tradičnú situáciu. Meno spoločenstva, v jednej chvíli s porážkou tohto spoločenstva zmizne. Tak ako napríklad zmizo, zmizli Mohikáni v Severnej Amerike. V jednej chvíli zmizne pamäť o tomto spoločenstve. To je vtedy, keď zmizne posledný nosič tej pamäte. Posledný víťaz, posledný privilegovaný z, tejto, z, tej, z tohto spoločenstva. Uh, to je vlastne osud gepidov. Gepidi nezanechali po sebe fixovanú... Uh, pamäť, pamäť, petrifikovanú, zapísanú. Sú zapísaní u rímskych spravodajcov a biologicky sa pretavili do toho nového spoločenstva, ktoré vlastne začalo existovať vzájomným stretom a následnou interakciou Slovanov a Avarov. Čo je zaujímavé, je, že na rozdiel od Antov, na rozdiel od Gepidov, a na rozdiel v konečnom dôsledku aj od Longobardov, o ktorých všetkých sme tu dnes hovorili, značka, meno Slovan pretrvala aj tento, aj porážku Gepidov od Avaru a následnú porážku Slovanov od Avaru. Ako sa to stalo a prečo sa to stalo? O tom budeme hovoriť teda v nasledujúcej relácii, takže ja vám želám všetkým zase dovidenia a čau.